Dopredu môže ísť opäť zbrojovka. Lopta hľadajúca Raimunda Mikuša. Ten sa dostal do zakončenia. Videli sme prvú šancu tohto stretnutia, pri ktorej musel zasahovať Martin Vantruba. Zakončí túto štandardku. Čeredničenko to ale spravil veľmi zle. Loptu napálil priamo do múru. Teraz ešte Mihálik má voľný priestor. Vyskúšal strelu. Trošku zbytočná strata lopty. Kratochvíľ z prvej posúvaná Fortesa. Kratochvíľ už sa dostáva do dobrej pozície, z ktorej vyskúšal strelu, tá bola zrazená. Na druhej strane má úplne voľného Čanturišviliho. Čanturišviliho zblokovaný strelecký pokus Šuralom, ešte Tomovič nebol faulovaný. Ešte raz Šural, ale ten sa teraz zaplietol a zakončovať môže Marvinego, ktorý ale loptu poslal iba do... Stále Raimund Mikuš. Odcentroval cez Matúša Čonku a na zadnej žrdi tam čakal. Spartakovci čakajú na nábeh hráčov zbrojovky a do hlavičky sa dostal Petr Pavlík. Jablonský a jeho center. Výborne to urobil Martin Tóth, už sa tam do dobrej pozície tlačil. Pilík atakovaný Tomovičom, loptu udržal a poslali ju späť na Jana Poláka. A teraz si brňanskí futbalisti veľmi dobre otvorili ľavú stranu a dostávajú sa do veľkej šance, v ktorej presvišťal cez pokutové územie Trnavy a do breaku môže ísť Erik Jirka, ktorý dnes po zranení premiérovo nastupuje do prípravného zápasu a veľmi dobre rozbieha tento break. Jirka vysúva Čanturišviliho, toto nie je offside. Vako Čanturišvili vyrovnáva na 1-1. Nádherný break Trnavy v 48. minúte. Tam je Šural. Pilík. Rýchla kombinácia Brna, na konci ktorej je Martin Vantruba. Posiela center na hlavu Borisa Godála, ešte je tu Alvin Fortes. Trafil do ruky Slavka Lukiča, teraz nie je o čom. Po 57. minúte stretnutia veľká šanca pre Brno dostať sa späť do vedenia, ktorú Pilík využil. V kope to bola nebezpečná situácia, hlavne zásluhu zákroku Tomoviča teraz. Po hlavičkovom zakončení Antonína Rúš. Forte sa zbavil Jansa, pekne to urobil a odcentroval. Lutonský trafil žrť ešte, ale pokračuje nebezpečenstvo, pretože sa proti hráča aj z loptov, ale ešte Trnavčania zabojovali. Ilia Čeredničenko vyskúšal strelu, takto sa častokrát ukrajinský krídelník prezentoval v drese trnavskej juniorky a gólovo mu to vychádzalo. Teraz to neurobil dobre a pozor, šanca! Erik Jirka po obrovskej chybe v rozohrávke Brna v 80. minúte vyrovnáva. Tak. Godalov výborný pas na Jirku. Jirka na Stefana Bogdanovského, je to gól! Kričí. Dobrý pas na pravú stranu, kde je Šural. Šural centruje ešte na Lutonského a ten trafil žrť, myslím, alebo tam...